Začíname veľmi pekne, toto je Danielka. Rastu je kotlár. Počuješ to A? Kotlár. Vieme indíciu? Až v pohybe jeho počuť. Chceme vedieť, čo to je? Ne. Áno, jasné, že chceme. Dobre, tak poď. Dá sa to zjesť? Nedá. Je náš vzácny host, moderátor, s ktorým som aj ja točila raz jednu takú kuchársku show. Áno. Tak je to pico. Inkognito. V pondelok o 20:40 na Jojke.